Hlavný vodca dal pokyn strojníkovi naštartovať stroj, vysvetľuje súťažiacim štart. Prosíme aj obecenstvo, aby sa prejavilo, takže treba aj povzbudzovať. Po malú chvíľu bude odštartované na prvom kole turčianskej hasičskej ligy družstvo. Štart! Bo povedal veliteľ družstva Socoviec, Socovce. A ideme. Znovu ľavý kruh. Takže ja si myslím, že je to tým veľkým roztekom prúdnice. Takže výsledný čas 36.22. Pravý prúd 16.21. Ďakujem.